Dobrý deň, pozývame vás na našu akciu Spoznávaj fokusákov, kde budete mať možnosť spoznať a vyskúšať nové krúžky, do ktorých sa následne budete môcť prihlásiť. Či už vás baví Lego robotika, tanec alebo výtvarné umenie, u nás nájdete širokú škálu možností. Máte umelecké cítenie? Umelecké ateliéry sú pre vás ako stvorené. Má vaše dieťa bujnú fantáziu? Príďte sa pozrieť do nášho krúžku, kde píšeme svoje vlastné príbehy. A to nie je ani zďaleka všetko. Príďte sa pozrieť a dozviete sa toho o mnoho viac. Tešíme sa na vás. Dnes vás prevediem súkromnou základnou školou Galaxie, ktorá poskytuje pre deti od 1. ročníka až po 9. ročník kvalitné vzdelanie v príjemnom prostredí s kvalifikovanými pedagogickými zamestnancami. Ako prvé, zavítame do triedy, kde sa prváci učia ich prvé písmenká a číslice. Trieda je bavená mäkkými podložkami, rôznymi učebnými pomôckami a interaktívnymi hračkami. Ďalej vám predstavím školskú družinu, kde deti trávia čas pred a po vyučovaní. V školskej družine nájdeme rôzne hračky, knihy, spoločenské hry, kresliace potreby, ale aj priestory na relaxovanie. Ďakujem, že ste so mnou prešli tieto miestnosti a tešíme sa na vás. Nemocnica Agel v Novom Mičíne sa nachádza na ulici k nemocnici. Prvú budovu, ktorú uvidíte, je ekonomické oddelenie, ktoré sa delí na mzdové účtárne, sekretariát a finančné účtárne, ktoré majú na starosti taktiež aj polikliniku. Nemocnica Agel s jej 19 oddeleniami sa najmä špecializuje na onkológiu a od roku 2014 je taktiež akreditovaná ako onkologické centrum. Nemocnica má taktiež aj transfúzne oddelenie, vďaka ktorému je samostatná a jediná, koho sa musí spoľahnúť, sú ľudia, ktorí chcú pomôcť a darovať krv. Vítam vás na strednej odbornej škole Eduka v Novom Mičíne. Prevediem vás po moderných učebniach, ktoré škola má a porozprávam vám, čo v učebni nájdeme, na čo slúži a mnoho ďalších zaujímavých informácií. Anglická učebňa. V tejto učebni prebieha v tomto školskom roku vyučovanie anglického jazyka. Je to novovytvorená učebňa. Žiaci tu môžu zbierať nové vedomosti v oblasti cudzieho jazyka. Robotická učebňa. Nachádzame sa v učebni, v ktorej sa žiaci naučia programovať rôzne veci, ako napríklad skladanie Rubikovej kocky na skutočnom robotickom ramene, ktoré za chvíľu uvidíme. Skutočne robotické rameno. Žiaci sa ho učia programovať pomocou počítačov a dokážu ho naprogramovať tak, že dokáže poskladať Rubikovú kocku a iné veci. Smart učebňa. Táto učebňa je vybavená technológiami a simuláciou inteligentnej domácnosti.
Tu sa žiaci učia programovať svoju vlastnú inteligentnú domácnosť. Teraz si pozrieme výsledok programovania inteligentnej domácnosti žiakov z IT odborov školy Eduky. Aula. Táto miestnosť slúži ako konferenčná miestnosť, v ktorej prebiehajú rôzne prednášky, maturity, ale i odovzdávanie vysvedčenia. Ďakujem, že ste si ma vypočuli. Tešíme sa na vás. Nachádza sa na Masarykovom námestí. Návštevnícke centrum spoznáte podľa tabule a vlajky s písmenom I. Leták neponúkame len v češtine, ale aj v poľštine, angličtine a nemčine. Predávame veľké množstvo suvenírov, napríklad knihy, fľaše, kávu, čaj či čokoládu. Momentálne je v našich priestoroch vernisáž Divoká príroda. Tu sa už nachádzame v muzejnej časti návštevníckeho centra. Celá prehliadka je interaktívna s popisnými tabuľami, displejmi, dokonca aj kinosálou. Tu prechádzame do ateliéru, kde sa konajú workshopy a kde sa môžu deti kúsok pohrať. V skúšobni sa momentálne nachádza vernisáž Analogový svet. Tu sa nachádza interaktívna hra Stanca klobúčnikom s proklopom, kde mu pomôžete vystavať klobúk pre jeho milovanú. To je skúšobňa. Nachádza sa tu množstvo klobúkov, ktoré si všetky môžete vyskúšať. Po schodoch sa dostanete do časti múzea, ktorá je venovaná generálovi Laudonovi. Stane se hejtmanem setniny jeho obávaných vojáků, ale také lupičů a zločinců. Baron Trenk končí svůj život v doživotním žaláři na brněnském Špilberku. To je interaktívne dielo, ktorým môžete dobiť hrad. Nyní přichází vysněný dekret. Výstava sa končí smrťou generála Laudona a filmom o jeho živote. Vítajte v papierníctve MFP. V obchode s najširším papierníckym a kancelárskym sortimentom. Či už potrebujete zošity a obaly, perá alebo ceruzky, či dokonca aj školské tašky. Taktiež máme pre vás kancelárske potreby ako napríklad zakladače, zošívačky a pásky, či už široký výber farebných zvýrazňovačov a fixiek. Okrem toho ponúkame rôzne typy výtvarných materiálov, všelijaké kreatívne sady. Máme najväčší výber pohľadníc a prianí, či už idete na narodeninú oslavu alebo svadbu. Na výber máte rôzne detské hry, alebo aj darčekové sady vhodné pre naozaj každého. Najviac vašu pozornosť ale určite upútajú naše predné regály, kde za každým vystavujeme naše novinky a týždenné akcie. Naša široká ponuka, skvelé ceny a priateľský personál sú vždy pripravení vám pomôcť, takže neváhajte a príďte.